Pozrel si sa niekedy na faktúru za energiu a povedal si, nenapájal som omylom nejaký štát? Energia. Samozrejme z moderného sveta, ktorú si väčšina z nás všimne, až keď prestane fungovať. Jedným z riešení nezmyselných cien za energie sú že vraj energetické spoločenstva. Moja prvá skúsenosť so spoločenstvom ma stala 500 eur. Ale vraj ma Ježiš teraz má rád. Energetické spoločenstvo ťa nestojí nič, je to priam podozrivo výhodné, niečo ako zdravá čokoláda alebo 13. dôchodok. Toto je solárny panel. Premieňa slnečnú energiu na elektrinu. Taká fotosyntéza pre ľudí, ktorí majú hypotéku. Energetické spoločenstva sú skupiny ľudí, ktoré si túto elektrinu medzi sebou zdieľajú. Niečo ako heslo od Netflixu, len úplne iné a oveľa lepšie. Predstav si, že si od suseda požičaš cukor, ale namiesto toho je to elektrina. A rovnako ako ten cukor, ju nemusíš vrátiť. Zdieľanie energie sa môže zdať futuristické, ako teleportovanie, alebo ako muži, ktorí po večeri dobrovoľne umýjú riad. V skutočnosti je to veľmi jednoduché. Vyrobíš čistú energiu, nadbytok pošleš svojmu susedovi, ktorý sa poteší, že má extra peniaze na niečo dôležitejšie, ako je maslo alebo labubu. Energetické spoločenstva nám pripomínajú, že sme všetci prepojení. Nie len cez vedenie, ale niečo oveľa silnejšie. Nechuť platiť za elektrinu. Vy ste expertka na obnoviteľnú energiu. Prečo nevyzeráte viac ekologicky? A ako by som mala vyzerať, ako podľa vás vyzerá ekológ? Možno keby ste mali toto tofu v ruke? Teraz vám viac verím. Je obnoviteľná energia na to, aby sme mali energiu slovenskú a žiadnu inú? Je to určite aj na to, aby sme boli menej závislí na zahraničnej energii, potom by nás menej rozhadzovali ceny na burze alebo nejaké geopolitické zmeny. Ako keby ste si doma piekli vlastný chlieb. To som robila počas covidu. Vykysla som akorát tak ja. Možno ešte keby toto ste mali v ruke. Niektorí tvrdia, že veterné turbíny kradnú vietor. Kradne táto osamelá turbína vietor? A prečo by to robila, keď u nás sa dá kradnúť oveľa jednoduchšie? A do 700 eur. Niektorí tvrdia, že veterné turbíny zabíjajú vtáctvo a preto by nemali existovať. Ale to väčšinou tvrdia ľudia, ktorí jedia vtáctvo na dennej báze. Mali by preto aj oni neexistovať? Ja som minule zrazila vrabca autom. Bolo to tiež kvôli obnoviteľnej energii? Nie. Vtáky väčšinou zomierajú kvôli oknám alebo mačkám, nie kvôli veterným turbínám. Rozumiem. Čiže by sme mali zakázať mačky a okná. Nie, to tiež nie je dobrý nápad. A čo tie veterné turbíny, čo sú v Rakúsku? Sú len na to, aby nás odfúklo naspäť do Petržalky, keď tam my chceme emigrovať? Nie. Bojujú energetické spoločenstvá proti klimatickej kríze. Znamená to, že oddelíme možnosť, že stúpne hladina oceánov, zaplaví Maďarsko a my konečne budeme mať na Slovensku more? Nemyslím si, že možnosť mať more pri Slovensku bola kedykoľvek realistická, ale áno, spoločenstva znižujú emisie, pretože vyrábajú čistú energiu, čiže je to veľmi dobré pre naše životné prostredie. Čiže vyrieši to aj problém, že polárne medvede nemajú čo jesť? Polárny medveď si bude stále musieť nájsť toho túlenia, ale spoločenstva tým, že znižujú tie emisie, tak dávajú ekosystém do rovnováhy, čo môže v konečnom dôsledku znamenať aj to, že polárny medveď bude mať čo jesť. Čiže vyriešime, že polárne medvede nemajú čo jesť? Polárne medvede majú čo jesť, ale ja by som rada tie spoločenstva vysvetlila, ak môžem. Keď ja by som vám oveľa viac verila, kebyže ste muž. Predstavte si, že máte strechu. Na streche máte solárne panely, vyrábate čistú elektrinu, čistú energiu, vyrobíte nadbytok a tento nadbytok môžete poslať susedovi alebo niekomu, na kom vám záleží a chcete, aby mal nižšiu faktúru za energie. Napríklad nejakej škôlke alebo ozetku. To nechcem. Okrem toho ja mám na streche len holuby. Na to, aby ste boli spoločenstvo, nemusíte mať solárne panely a vyrábať energiu, stačí, že chcete prijať niekoho nadbytočnú energiu. To znie dobre. No a dokonca jedno z prvých takýchto spoločenstiev bolo v Prešove. V Prešove? Tak vidíš, majú to aj v Prešove. A v Prešove naozaj nemajú veľa vecí. Ak môžeš zdieľať príspevky na Facebooku, ktoré nikoho nezaujímajú, môžeš zdieľať aj energiu. A tá nás zaujíma všetkých. Kontaktuj svojho správcu, starostu alebo našich obľúbených ekomaniakov Greenpeace.
Oni ti veľmi radi všetko vysvetlia.